Dobrý deň, toto je v poradí 12. video, ktoré bude venované tzv. Obchodovaniu z grafu alebo zadávaniu príkazov z grafu na platforme MetaTrader 5, ktorú AMP začal podporovať na obchodovanie futures. To znamená, pokiaľ ste prezreli predchádzajúce videá, mali by ste byť už oboznámení s jednotlivými funkciami a s používaním tejto platformy. My si momentálne ukážeme, ako sa zadajú príkazy z grafu. To znamená, pokiaľ máte otvorený graf, tak si do ňoho kliknite a máte tam možnosť zadať priamo príkaz alebo máte tam možnosť obchodovať. To znamená, pokiaľ si kliknete pod aktuálnu cenu, tak vidíme, že vám dáva príkaz možnosť urobiť obchod na buy limit. Pokiaľ to spravíte nad, tak to máme sell limit. Obchodovanie máte sell limit alebo buy stop. To znamená, momentálne ja môžem urobiť dva čakajúce príkazy. Zadám sell limit a zadám buy limit. To znamená, momentálne mám dva čakajúce príkazy, ktoré sa mi zobrazujú na grafe. Mám ich zobrazené v tejto časti. To znamená, je to spôsob, ako zadávať príkazy. Pokiaľ by ste chceli obchodovať priamo z grafu, to znamená za aktuálnu cenu, tak tam môžete dať obchodovanie a dáme tam nový pokyn a môžete urobiť exekúciu priamo, to znamená, ja zadám príkaz kúpiť alebo predať, môžeme zadať kúpiť a mám aktuálny vyplnený príkaz na 5 kontraktov, to znamená, cena je tu, ten kontrakt je umiestnený tu, to znamená, mám jeden pracujúci príkaz, jeden funkčný príkaz, ktorý už funguje a mám tam zadané dva čakajúce príkazy, ktoré čakajú na vyplnenie. To znamená, pokiaľ chcete zadávať príkazy z grafu, tak znova zopakujem, kliknete si pravým tlačítkom do grafu, pokiaľ si kliknete pod aktuálnu hodnotu, tak tam máte buy limit, máte možnosť vybrať obchodovanie, to znamená buy limit alebo sell stop. To znamená, máte tam momentálne to mám nastavené na jeden kontrakt. Pokiaľ by ste ten kontrakt chceli zmeniť, tak si potrebujete kliknúť do tohto okna a môžete ho zmeniť povedzme na 3. My sme videli, ako to funguje. Zavriete si a znova zadám príkaz. Na buy limit mám ich tam 3 kontrakty. Pokiaľ to chcem robiť nad marketom, tak tam mám sell limit 3 kontrakty. Takže to by bolo zadávanie príkazov z grafu. Tak ako som spomenul, pokiaľ chcete urobiť aktuálny obchod, tak si v grafe kliknete na obchodovanie, zadáte si nový pokyn a momentálne máte napísanú typ exekúcie, to znamená exchange execution, to znamená, máte tam nákup za aktuálnu cenu, na ktorej je market. To znamená, ja tam mám momentálne otvorenú pozíciu, môžem ju zavrieť tým, že kliknem na túto tlačítko. A uvedenú pozíciu som zavrel, takže momentálne tam mám dva čakajúce príkazy. To by bolo všetko v dnešnom videu k obchodovaniu z grafu.